To je taky postupně, ale... Ne, ne. Dobrý den, jmenuji organizátorů, vás vítám na dnešním tlačovém briefingu. Dnes je to 9 rokov od začátku vojny proti Ukrajině. Před 9 rokmi vtrhli ruské vojska na Krym. Zároveň tento týždeň to bude rok od začátku totálnej vojny a toto smutné výročie si pripomeneme aj v piatok 24. februára prostredníctvom benefičného podujatia Slovensko pre Ukrajinu. Teraz už odovzdávam slovo organizátorom, nech sa páči. Dobrý deň. 20. februára 2014 ruská armáda nemaskovane vtrhla na cez Kerský prieliv na Krym. Vtedy oficiálne začala už 9 rokov trvajúca agresia proti Ukrajine. My sme s Ukrajinou. Podpora musí pokračovať, keďže ničenie Ukrajiny teroristickým Ruskom sa nekončí. A práve naopak. Posledný rok sa zmenilo na totálnu vojnu proti Ukrajine. Ukrajina zvíťazí, len keď budeme pri nej stáť spoločne. A toto závisí, od toho závisí aj o to, či Ukrajina bude slobodná a aj naša, ale aj európska sloboda. Ďakujem. Dobrý deň. My všetci, ktorí tu stojíme, sme za iniciatívu Mier v Ukrajine. A stoja to je reprezentanti Slovenskej televízie a Slovenského rozhlasu. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo práve na tento dátum podujatie, ktoré sme pripravovali ako verejné zhromaždenie, ako verejnú podporu vojny, ktorá stále trvá, a verejnú podporu ľuďom, ktorí pred tou vojnou utekajú a žijú na Slovensku. Tak sme veľmi radi, že sa nám to podarilo spojiť a zorganizovať. Chceli by sme pozvať všetkých ľudí, aby sa pripojili, aby prišli na to podujatie do Starej Tržnice v piatok 24.2. a zároveň môžu si to pozrieť aj v celoštátnej slovenskej televízii. Za Mier Ukrajine je to pre nás veľká česť. Robili sme všetko, čo sa dá, aby to bol dôstojný program, ale súčasne, aby sme vyjadrili stále trvajúcu bolesť, ktorú pociťujeme s ľuďmi, ktorí žijú na Slovensku, ale aj na Ukrajine. Dobrý deň. Ja sa chcem aj poďakovať Slovenskej televízii za Mier Ukrajine, že sme mohli spojiť sily a urobiť tento program. Okrem celej koncepcie vlastne je postavený aj na svedectvách, keďže táto krvavá ruská vojna trvá už rok a trvá už 9 rokov celá vojna, ale táto absolútne agresívna, neospravedlniteľná vojna, v ktorej ruské vojska bombardujú, vraždia a zabíjajú nevinných ľudí. Sú bombardované celé územia na Ukrajine a my odtiaľ prinášame svedectvá. Svedectvá o ľuďoch, ktorí trpia po celej Ukrajine. Náš program bude pretkaný týmito svedectvami, pretože práve tieto osudy týchto ľudí sa nás dotýkajú. Boli to práve ľudia, ktorí spôsobili, ľudia utekajúci, trpiaci, ktorí spôsobili, alebo vďaka ktorým vznikla veľká solidarita po celom svete. Pretože dnes celý pokrokový svet je na strane mieru, na strane pravdy, na strane Ukrajiny a my veríme, že k víťazstvu Ukrajiny prispiejeme aj my našim programom. Ja musím poupraviť tvojich predrečníkov, lebo nielen televízia, ale aj Slovenský rozhlas, lebo celé RTVS sa pripája k tejto iniciatíve. Ja som veľmi rád, že to môžem povedať, že tento koncert bude určite veľmi zaujímavý. Veľmi sa teším, že sa nám podarilo dostať do piatkového primetimu takúto vec, ktorá pomôže ľuďom. Viete, ja som generácia, ktorá sa ešte pamätá rok 68 a presne si pamätám, čo bolo, keď 21. augusta prišla moja mama a povedala, že bude vojna. Našťastie nič také sa nestalo, čo sa teraz deje na Ukrajine, ale je mi to strašne ľúto a môžem za celé RTVS povedať, že každú iniciatívu, ktorá takáto bude, tak podporíme a ja osobne sa veľmi teším a budem tu na Tržnici a verím, že príde čo najviacej divákov a poslucháčov a veľmi ďakujem všetkým, ktorí sa v tejto akcii tuto s nimi. Dobrý deň.
ľudia si zvyknú na všetko, aj žiaľ aj na vojnu, ktorá je u nášho východného suseda. A 3 týždne dozadu sme počúvali, že ľudia sú už z tejto témy unavení. A o to som radšej, že sme sa rozhodli, že nie len na jedno v prime time odvysielame tento koncert, aby sme hovorili o tom, čo sa deje na Ukrajine, ale vlastne pripravili sme aj na spravodajskej 24, na to smutné výročie roku tej totálnej vojny na Ukrajine, celodenné vysielanie, takže diváci sa dozvedia, zomierajú rodičia a deti na Ukrajine a cez tento koncert chceme pomôcť práve sirotám na Ukrajine. Budem rád, ak ľudia aj napriek ťažkej ekonomickej situácii aj u nás na Slovensku sa dokážu podeliť a prispejú. Pravda, si tak musíme byť korektní. Ja som...